chcete byť nespíšované veda. Dneska to bude top 5 najlepších youtuberov. Nie zo záhoru, jak som hovoril, ale podľa mňa mojich top 5 najlepších youtuberov. Niektorí sú aj zo záhoru, rád ich pozerávam. Takže na 5. mieste sa uskutočnil... Na 5. mieste sa uskutočnil Erikman TV. Erikman TV na 5. mieste, zaslúžiš si ho. Najviac sa mi od neho páči video. No, čo iné, Hej. A na 4. mieste sa uskutočnil Ondra Vlček. Tento tu. Najviac sa mi páčilo toto video. Na 3. mieste sa uskutočnil Zlý Playboy. Tento tu sa uskutočnil podľa mňa na 5. mieste. Na 3. mieste. Na 2. mieste sa uskutočnil Studio Moon TV. Je to tento chlapík. S nimi na tom 2. mieste je aj Attack, Matem a Taser. A na 1. mieste, čo samozrejme vyhráva, je Rider Easy Plays TV. Tento tu. OK, takže týchto pustíme si od 5. jedno video. Nejaké krátke. Dobre, to je. Takže dobre, takže keď sa vám video páčilo od dneskajšej, tak nedávajte like, odber a čau.